Ahoj, vítam ťa na našej stránke Impulze. Moje meno je Lukáš Pekarčík a som vlastne zakladateľom tejto služby. Určite sa pýtaš, čo je Impulza. Impulza je tu na to, aby ťa vlastne posunula vpred, či už v zdravej strave, v športe, v koníčkoch, ktoré chceš robiť, alebo v cieľoch a úlohách, na ktorých chceš pracovať. A je to vlastne nástroj alebo služba, ktorá je tu vtedy, keď nemáš po boku niekoho, kto by ťa vedel podporiť. Napríklad povedzme, chceš pravidelne čítať, chceš sa pravidelne učiť nové jazyky, chceš chodiť do posilovne, robiť športy, jesť zdravo, milión iných vecí. Tak vlastne my sme tu od toho, aby sme ťa vedeli motivovať a posunúť ďalej v tom, čo chceš robiť a čo je pre teba dôležité. Ako môžeš vidieť na stránke, keď sa vlastne posunieš úplne na spod, tak máme tu balíky, ktoré vlastne si môžeš vybrať od 10 eurového balíka alebo kreditu po 100 eur. Balíky vlastne sú zoradené tým štýlom, že vlastne najmenšia suma ťa motivuje najmenej, alebo vlastne je tam stupeň motivácie. To znamená, že ak povedzme si, zakúpiš kredit v hodnote 10 eur, tak ťa to samozrejme nemotivuje až tak veľa, alebo nie je tá motivácia tak silná ako pri balíku, ktorý má povedzme hodnotu 50 eur alebo 100 eur. Samozrejme je to na tebe, všetky balíky majú účinnosť, ale ako som povedal, najlepšia motivácia je v 30, 50 alebo 100 eurovom balíku. Impulzu si vieš vyskúšať aj zadarmo na týždeň. Čiže ak povedzme nevieš ako funguje alebo proste si ju chceš vyskúšať, tak vlastne na 7 dní si môžeš vyskúšať zadarmo a vlastne ak zistíš do 7 dní, že túto službu nechceš používať, tak ti vlastne vrátime 100% peňazí späť. Prejdeme na sekciu, ako vlastne Impulza funguje, čo ťa možno určite zaujíma. Je to úplne jednoduché. Ty si v podstate vyberieš balík, dajme tomu 10, 30, 50 alebo 100 eurový. Ako som už uviedol na začiatku videa, môžeš si to vyskúšať na týždeň zdarma. Ak sa ti vlastne služba nepáči alebo proste nie je to tvoj štýl, tak vlastne do týždňa ti 100% peňazí vrátime späť na účet. Čiže ty si najprv nabiješ kredit, po nabití kreditu, po tom prvom vlastne kroku, kedy si ho nabiješ, ti príde automaticky e-mail na tvoju e-mailovú adresu, ktorú si tam vlastne uviedol, a v tej e-mailovej adrese uvidíš 3 tlačítka. Jedno je vlastne 3 krát do týždňa úloha vykonávaná, potom 5 krát do týždňa alebo 7 krát do týždňa, to znamená každý deň. Funguje to v tom princípe, že dajme tomu, ty chceš pracovať na zdravej strave, povedzme, že 3 krát do týždňa chceš jesť zdravo. Čo si vyberieš je v e-maili, ktorý ti príde, klikneš na tlačítko 3 krát do týždňa. Budeš vlastne automaticky presmerovaný do skupiny, kde my na teba budeme dávať pozor a ty v podstate do 1 týždňa musíš poslať 3 dôkazy, ako napríklad si jedol šalát, alebo si spravil smoothie, alebo čokoľvek, čo uznáš za vhodné, čo súvisí so zdravou stravou. Ako náhle pošleš 3 fotky, tak vlastne celá tá úloha je splnená. Ak nepošleš 3 fotky, ale povedzme pošleš iba 2 fotky za celý týždeň, tak ti vlastne bude strhnutá cena, teda nie cena, suma z toho daného balíka. Povedzme, ak si nabil 30 eurový balík, tak vlastne ti bude strhnutý 6 eur z 30 eur, to znamená, že ti ostane 24 eur kredit na tvojom účte, ktorý môžeš ty ďalej používať. Akože ten kredit je tam neustále, môžeš ho tam mať rok, 10 rokov, je to úplne len na tebe, že či ten kredit budeš míňať alebo nie. Čiže v podstate to funguje na tom princípe, že za každú nesplnenú úlohu ti stiahneme sumu na základe balíka, ktorý si kúpiš. Tu sa ti stiahujú 2 eurá, tu je stiahnutých 6 eur, tu je stiahnutých 10 eur a tu je stiahnutých 20 eur. Chcem podotknúť, že do minusu sa nikdy nedostaneš, to znamená, že ak ti povedzme stiahneme celú sumu, že nesplníš vlastne daný návyk 5 krát po sebe, to znamená 5 krát 6 je 30 eur, ak to nesplníš 5 krát po sebe,
tak sa dostaneš na nulu, ale do minusu sa v živote nemôžeš dostať. Čiže ak budeš opäť chcieť začať, tak si môžeš opäť dobiť ďalší kredit. Chcel by som určite aj podotknúť, že v našej službe ponúkame vernostné body alebo vernostný program. To znamená, že každý ten balík, ako náhle si ho dobiješ, tak vlastne ti vzniká kredit v reálnych peniazoch. To znamená, napríklad pri 10 eurovom balíku si vieš získať 4 € vo vernostnom programe, 30 eurovom získaš 12 eur, 50 eurovom získaš 20 eur a v 100 eurovom získavaš 40 eur. A vlastne využívaním tejto služby ty si vieš, povedzme, pri 100 eurovom balíku, ty si vieš 40 eur vlastne využiť na nákup produktov alebo služieb akomkoľvek e-shope na Slovensku alebo Česku. Čiže ty si vieš za tie peniaze ďalej kúpiť veci, ktoré potrebuješ pre seba a máš vlastne reálne peniaze, ktoré vieš vlastne využiť na kúpu nejakého produktu, ktorý je za vhodný. Čiže funguje to týmto princípom. Nabiješ si kredit, dostaneš e-mail, vstúpiš do miestnosti, do ktorej vlastne si praješ 3-krát, 5-krát alebo 7-krát do týždňa a vlastne pracuješ na svojom návyku. Ak budeš mať akékoľvek otázky, tak kľudne mi píš, pošli e-mail alebo mi proste zavolaj, na stránke je číslo a vieme kľudne prísť k riešeniu, alebo ja neviem, ak máš nejaké otázky, ktoré sa ti vlastne vyskytnú počas používania služby, tak budem veľmi rád, ak ti môžem odpovedať na tieto otázky. Tak dúfam, že sa ti bude robiť alebo teda pracovať na svojich návykoch a na svojich cieľoch dobre z impulzov a verím, že budeš spokojný a budeš ju používať pravidelne. Zatiaľ prajem pekný deň.